So sami sme sa vybrali do Prahy a ty ideš s nami, takže poďme na to. Máme pre teba aj listok do vlaku, takže sedíš pri nás. A už sme prišli, to bolo celkom rýchle, keď si vedla nás, čo? Toto bola naša krásna izba v hoteli Mama Shelter s podivuhodnými maskami na lampách, musím uznať. Len proste dve influencerky na izbe. Proste točíme sa tu, halo. Toto bola kúpeľňa, ktorá dávala veľké backroom vibes a už bol čas začať sa chystať na event, pre ktorý sme vôbec tu. Na tento event nás pozval Plum, kde predstavili svoju novinku, takže som musela vyzerať špičkovo. Dress code bol taký viacej formálnejší, takže dúfam, že také niečo máš, lebo ideš s nami, áno. To bol už hotový outfit a ešte predtým, ako sme išli na event, sme sa zastavili na free drinky, ktorý nám dali, pretože Samantha mala dneska narodeniny. A už čakala len upršaná cesta tam, vďaka Bohu, že sme si zobrali dážnik, pretože naše vyželené vlasy by nevydržali ani sekundu. Mali sme vlastnú električku, ktorá nás zobrala na miesto diania. Ešte pred samotným predstavením cirkusu, ktorý bol hlavný program tohto eventu, sme sa pomotkali, zúčastnili sa rôznych aktivít a teraz už sedíme a čakáme na samotné vystúpenie. Ja som bola úplne unesená, vôbec som nečakala takýto zážitok na celý život, ako aj môžete vidieť z môjho pohľadu, áno. Takto som bola asi 99% času. Ak budete mať niekedy možnosť pozrieť ten cirkus, určite choďte, odporúčam všetkými 10. Po cirkuse nám vyhladlo, ale Plum zabezpečilo, aby sme vôbec neboli hladní. Dezerty a nealkoholické drinčiky sú cestou do môjho srdiečka, takže som nevynechala ani jeden. Ďakujem krásne Plum, že som mohla zažiť tento špeciálny večer s vami.